Tak pred chvíľou ste mali možnosť sa pozrieť na takú video ukážku z jednej baletnej školy, z In Ballet Class. A ja medzi nami vítam pedagogičku tanca, pani Izabel Stehlikovú. Ďakujem pekne. Tak ja by som začala, prečo vlastne sme aj do tejto našej konferencie, prečo sme začali uvažovať o pohybe, nielen kvôli tomu, že sme v nejakom obmedzenejšom režime, ale mala som takú skúsenosť, že mnohokrát, keď som pracovala priamo s deťmi, tak práve kontakt s telom, keď prežili fyzicky niečo na sebe a priamo v pohybe, tak zrazu to, čo im bolo veľmi vzdialené, sa im stalo blízke. Pamätám si konkrétne, sme pracovali s cínovým vojačikom a viem, že to bola pre nich rozprávka, voči ktorej mali obrovský odstup do momentu, kým si nemohli vyskúšať, čo to je stáť na jednej nohe. A to si pamätám, ako rôzne to prežívali a chlapci teda išli do toho ako s poriadnou výzvou, tiež, že teda oni to ustoja, ale keď mali stáť dlhšie a zistili zrazu, že to nevedia ustáť, tak to v nich vyvolalo práve ten pocit toho súcitu s tým vojačikom, ktorý je teda tam sám na jednej nohe a zrazu si uvedomili, čo to je byť človekom, povedzme, na jednej nohe a udržať si tú stabilitu, nielen fyzickú, ale aj tú vnútornú. Takže toto sú moje príbehy, ale teraz by som chcela počuť tie tvoje, Izabelka. No, tak prichádzajú k nám deti od úplne malinkého veku a prichádzajú s predstavou, že z toho krásna, že ona je tá princezná, ona je tá víla, ale ona nevie ešte, čo to je, hej? Príde, ale povie, že ona chce byť baletkou. No a potom sa zaskočí, že zrazu si musí sadnúť na zem, musí robiť nejaké také divné pohyby, ktoré sa jej nepáčia a už sa jej to prestane páčiť. Takže preto hovorím ona, pretože väčšinou k nám chodia dievčatka, ale máme aj niekoľko chlapcov, ale tam je záujem oveľa menší. Takže hlavne sú to dievčatka, ktoré, aby sme im priblížili celý ten pohyb, musíme ten pohyb vždy opísať. Musíme ho opísať, musíme ho priblížiť, musíme použiť rôzne riekanky, musíme použiť rôzne básničky a používame príbehy. A aby sme ich voviedli do sveta baletu, aby sme im ukázali, že v tomto svete je to balet to krásne, pre mňa to najkrajšie, ano, tak a každý klasický balet je rozprávka. No a to už deti sú, akože sú prekvapené, že áno, to je rozprávka. No a takže my si rozprávame rozprávku. Úplne malinkým deťom nemôžeme čítať text, pretože text, keď im čítame, ich to nebaví. Napísaný text ich nebaví, takže ja ten text prerozprávam. A zase vycítime, že ich to nebaví, tak musíme ten text zobrať ináč, že to začnú napodobňovať. Čiže rozprávame text o Labuťom jazere a to dievčatko si predstaví, neviem, tú labuť na tom jazere, no ale my jej pridáme, a musím to ukázať, my jej pridáme tieto ruky, áno? My jej pridáme tieto ruky a ona v tej chvíli, keď urobí tieto ruky, tak sa rozbehne a si predstaví, že je tá labuť. Áno, to je ten príbeh, že ona si predstaví, že je tá labuť. A predstaví si to dobre a pekné. No ale potom do toho vstupuje do toho reálne postavy. Je tam postava kráľovnej a pre kráľovná jej nič nehovorí, ale my jej povieme, že kráľovná je vlastne mamička, ktorá má dospelého syna a syn má narodeniny. A má 21 rokov a je dospelý. To tiež nechápu, ale keď im povieme, že no tak tie narodeniny, to je ako keď vy máte narodeniny a máte, to tie deti teraz hovoria ani... Party? Áno, máte party, hej? Máte party, tak princ má party. Lenže tým, že on je dospelý, on si musí vybrať tú nevestu. A to tak akože rozmýšľajú, ale tak potom im to, potom to, že hlavne, že je tam party. No a potom prichádza
postava toho zla. A to je ten Rothbard, postava Rothbarda, ktorá je to je negatívne a deti sa boja. Úplne malé deti sa boja. Ale tie väčšie deti dokonca chcú predstavovať to zlo. Čo ma až tak vždy, mňa to tak prekvapí, lebo ja ako dieťa som vždy chcela byť iba princezná, ja som nikdy nechcela byť to zlé, som chcela byť to dobré. Ale mám tam dve deti, ktoré vedie dievčatka, že ona chce byť tá čarodejnica, hej? Asi je to predstava, že potrebujú byť centrom pozornosti a vie, že v tejto postave bude centrom pozornosti. Takže cez tieto príbehy a deti majú neuveriteľnú pamäť, obzvlášť keď ten príbeh prepojíme s pohybom. A ja sa potom dozvedám spätnú väzbu od rodičov, ktorí sú veľakrát veľmi príjemne zaskočení a prekvapení, ako im deti prerozprávajú celý obsah, napríklad Labutieho jazera. A to dieťa prichádza do divadla a veľakrát pozná už, jak ten príbeh následuje, jak ten príbeh ide. No? Takže to je na základe toho príbehu. A im učíme ich potom takej veci ako disciplíne a systému, ktorá sa im nevždy páči, ale prepojíme to vždy s tou odľahčenosťou, že im dovolíme. Pustíme hudbu a to majú najradšej, ale sú deti rôzne, improvizácia. A improvizáciu každá jedna mi musí povedať a dať, čo je, ako postavu, hej? Takže veľakrát opakujú, ale potom si niektoré sú bíly, niektoré sú princezny, niektoré sú baleriny. A pustíme hudbu a my si tančia. Tančia ako chcú. Na prvých hodinách sú deti, ktoré sa veľmi hanbia a nechcú sa pridať, ale stiahnu ich tie ostatné deti. No, takže je tam strašne potom taká rozprávková nálada, že sa im niekedy ani nechce z hodiny odísť. Takže to je pre naše deti také. Pre nás je to tiež veľmi, veľmi pozitívne a veľmi príjemné, že deti sa tešia, potom doma ukazujú, čo sme sa na hodinách učili a už nemôžu sa dočkať, kedy tá ďalšia hodina príde. Takže je to veľmi, veľmi pekné. Bohužiaľ, niekedy tie deti, keď prichádzajú veľmi, ako som spomenula, oni keď pozerajú veľa tých rozprávok, oni majú nastavený na ten pohľad a sami seba sa identifikujú s tým, čo v tom obrázku oni vidia, v tom behajúcom obrázku. Niekedy si myslia, že oni to takisto robia a ak majú takú pohodlnejšiu povahu, tak sa iba na to pozerajú. Nepripoja sa, im sa proste. Oni v mysli majú predstavu, že áno, ja to robím a ona ani netuší, že to nerobí. Takže ich musíme potom akože prebudiť a zobudiť, hej. A každý pohyb, keď priblížime slovom a riekankou, robí sa im ľahšie. Keď len povieme, že vyskoč, tak to není nič. Ale keď im povieme, že vyskočíš a dáš to roky spolu, asi písmenko I. A aj keď úplne malé deti sú, tak si predstavia to písmenko I. A vystredáme slovo a teraz ručky spojíš hore, ukážem, ako písmenko A. A už sa tešia, že písmenko I, písmenko A. A všetko si pamätajú. A tu sme práve v tom, čo si možno nevždy doceníme a čo by podľa mňa, v čom je obrovský potenciál aj pre školy, aj pre rodiny, keď sa pracuje s príbehom a s čítaním, že vlastne to, čo dieťa zažíva, aj keď je maličké, že pohyb sa veľmi vývinovo veľmi spája napríklad s rečou, s porozumením, tak je to vlastne aj to, čo zažívaš ty na balete, aj čo sme si tu teraz práve predviedli, že to písmenko ožije a to písmenko vlastne si môžem zahrať, môžem ho prežiť v tom pohybe, tak zrazu má to, zrazu je to písmenko, ktorému lepšie rozumiem, s ktorým sa viem viac kamarátiť, ktoré si radšej prečítam v tej knižke a budem ho hľadať v tom texte. Takže má to veľmi, veľmi veľa súvislostí. Ja si pamätám, si mi aj hovorila nedávno, že deti si oveľa ľahšie pamätajú ťažké slová práve vďaka tomu, že si ich mohli pohybovo predviesť. Áno, lebo napríklad, keď sme spomínali Labutie jazero, tam sú, tak je to nemecká rozprávka a mená sú veľmi ťažké a sú to nemecké mená, hej? Hlavná princezna sa volá princezna Odeta, záporná princezna sa volá Odília, je tam princ Siegfried a Rothbard. To sú všetko zložité mená. A na ďalšiu hodinu prišiel otecko, mi hovoril, že naše dcery všetky mená z tejto rozprávky si pamätali. Vedeli všetky mená, ako si pamätajú, pretože
sme ten príbeh. A my ho nehovoríme len jednorazovo. My to pokračujeme na každej hodine, my niečo z toho príbehu robíme. No, takže to je také kontinuálne, že oni stále ten príbeh môžu prežívať a zažívať a vždy niečo nové v tom príbehu nájdu. Že to nie je len jednorazovo, že si to prečítame a koniec. Tam proste to pokračuje všetkými tými hodinami. No a keď by sme teraz prešli vlastne z hodín tvojho baletu a prešli by sme vlastne do tých rodín a by sme si povedali takú možnú praktickú aplikáciu, ako by sme mohli vlastne prepojiť podľa teba ten pohyb s čítaním doma? No, musí sa vyvinúť, musím spomenúť moju mamu, lebo moja mama zo všetkého spraví rituál. Takže aj z tohto by sme mali urobiť rituál, že je to ten mamička, ten ocko a že oni s tým dieťaťom to čítajú a to dieťa proste napodobňujú to, čo sa v tom deje. Hej? A nechať veľakrát to dieťa, oni veľakrát nerozumejú niektorým slovám, takže tým treba ich opísať, treba ich pomôcť tým slovám a to dieťa samo vymyslí, ako by to slovo sme mohli znázorniť, čo by sme preto mohli urobiť, ako by sme to mohli spraviť. No? To dieťa má neuveriteľnú fantáziu, len treba to ako takú zapálku, to treba tak trošku škrknúť, hej? Lebo ono je trošku stratené a nevie. Hej? Nevie a keď ho tak násmerujeme na tú cestu, tak ono to už urobí samo potom. A mne sa ešte veľmi páčilo, keď sme sa spolu rozprávali o tých tvojich príbehoch, ktoré zažívaš s deťmi, že mnohokrát prišli na tvoje hodiny deti, ktoré nielenže boli zaseknuté, ale povedzme, nemali ani dostatočnú skúsenosť s tým, že by sa im čítalo, alebo že by boli dobre rozvinuté v tej verbálnej komunikácii, že by rozumeli. A v podstate tým, že sa hráte a veľa pracujete v priestore s tým príbehom, tak sa to u nich zmenilo. Áno, tam veľakrát sa potom stane u týchto detí, že a poďme si už čítať, už nepoďme tancovať, už si poďme čítať. Ano, tam nastáva akože tento moment. Potrebujú k tomu obrázok, máme obrázkové knižky, ale potrebujú to tak, jak som hovorila, prepojiť. S tým pohybom. Mm-hmm. Áno? A je tam tá miera fantázia, je to taký veľký rozvoj, lebo tie malinké trojročné deti, oni sa hanbia, ale oni postupne vchádzajú ako také víly do toho sveta. Najväčšiu fantáziu majú tie 5-6 ročné deti, lebo oni už si niečo zažili a oni stále dokážu sa prehodiť do toho tajomného rozprávkového sveta. Oni naozaj tými vecami a osobami si predstavujú, čím sú. A u tých školských detí je to... Tam sa to zastaví. Tam sa to zastaví, tá fantázia. Ale keď sa rozvíja a to dieťa má veľkú fantáziu a cíti sa bezpečne na tej hodine, no tú fantáziu pretavuje do príbehov. Do príbehov a samo vymýšľa. A vymýšľa baletné príbehy tým, že chodí na balet, tak on to všetko prepája. S tým pohybom, hej. Vrátane toho, že začínajú choreografie vymýšľať, áno. Ale vždy je to podpísaný pod tým je vždy príbeh. Ten príbeh a pohybový príbeh. Tak. No a potom sa stane to, čo si aj hovorila na začiatku pri tom okrúhlom stole, keď sme sedeli, že ti deti vlastne vymyslia scenár pre baletné vystúpenie. Áno, vymysleli taký dlhý príbeh, to sú 10-11 ročné deti, ktoré vymysleli, hovorím, štvorodejstvový balet, ktorý je neuveriteľne zložitý príbeh. A používajú nesmierne veľa opisov. To je tak krásne a vzácne na tom je, že to vymysleli oni spoločne. Že to nie je to, že jedno dieťa to vymyslí, ale oni tento priestor, ktorý, ano, je to veľká vďaka rodičom, ktorí nastolili doma určitý režim, určitý systém a vrátanie toho, že naše hodiny baletu môžu aj týmto spôsobom pokračovať. Oni sa dajú dokopy a oni proste tých 11 dievčat napísalo príbeh.
príbeh, ktorý ma veľmi prekvapili a dojali. Takže to bolo to krásne z toho, taký jeden z tých krásnych zážitkov. No a tu je napríklad možno aj ďalšia tá inšpirácia, ako nám vlastne pohyb. Aj povedzme, ja to zasa budem adresovať do rodín, pretože práve teraz to je ten čas, ktorý najviac prežívame spolu ako v rodinách. Ako nám ten pohyb pomáha vlastne pri tej socializácii, pri tom budovaní toho vzťahového aj v tej rodine, alebo potom nakoniec aj v tých vrstovníckych skupinkách, alebo tak, ale teraz myslím konkrétne na tú rodinu, to znamená, že dá sa veľmi veľa zažiť s čítaním, pokiaľ sa rozpohybuje, tak ako si to hovorila ty. Áno, deti to majú radi a niekedy veľmi majú radi, keď si to môžu predstaviť. A keď si to nevedia predstaviť, tak používame nástroje, hej? Vymyslíme zo šatky, tak ako v babkovom divadle, toto pred chvíľkou hovorili, ale my použijeme šatky a potom oni si doniesli šatky a hrali sa so šatkami, že to sú tie naše princezny, hej? Takže oni to potom aj rukolapne držali v rukách, ten príbeh a ten príbeh nesú domov. Oni ho nesú domov a oni ho potom ešte raz môžu prežívať s rodičmi, lebo oni ho doma rozprávajú. No. Oni ho rozprávajú a zažívajú to všetci spoločne potom ešte. Takže to je naozaj veľmi pekné. Izabelka, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ďakujem za pozvanie, bolo mi príjemné.